kostol Najsvätejšej Trojice je najstaršou dodnes dochovanou stavbou v Brezovej pod Bradlom. Počiatky jeho výstavby sú dodnes nejasné, zaužívané je, že vznikol v roku 1590, no prvé zachované dokumenty sa datujú od roku 1650. Predpokladá sa, že kostol dali postaviť evanjelickí kňazi, no s určitosťou sa to povedať nedá. V období od polovice 17. storočia až do roku 1733 bola brezovská farnosť striedavo v rukách evanjelikov a katolíkov. Kostol Najsvätejšej Trojice v Brezovej viackrát prestavali a po veľkolepom prestavovaní ho evanjelikom odobrali a v roku 1733 posvetili podľa katolíckeho rítu. Prvým katolíckým farárom sa stal Martin Liška. Neskôr počas celého 20. storočia sa objavujú záznamy o zlom technickom stave kostola a o čiastkových výskumoch. Posledný a najrozsiahlejší architektonicko-historický výskum sa uskutočnil v roku 2014. S výsledkami tohto výskumu oboznámili v nedeľu 28. augusta laickú i odbornú verejnosť manželia Michaela a Tomáš Havierovi. Výskum sa realizoval, pretože bol nariadený Krajským pamiatkovým úradom v Trenčíne, nakoľko je nutná potreba začať s obnovou kostola. Takže výskum sa realizoval, aby sa následne na základe rôznych nálezov mohol stanoviť návrh na jeho obnovu. Čo je konkrétne obsahom tohoto výskumu? Súčasťou výskumu musela byť samozrejme archívny výskum, ktorý skúmal všetky dostupné archívne a doteraz publikované materiály. A ďalej sa ako podklad realizoval dendrochronologický výskum, ktorý odobral vzorky z rôznych drevených prvkov a určil nám dátum ich zoťatia. No a samotný výskum už pozostával z sondáže, to znamená, že sme fyzicky museli kladivami skúmať samotné múrivá, omietky a na základe toho sa postupne určil stavebný vývoj kostola. Až nakoniec teda na základe poznania všetkých pamiatkových hodnôt sa určil návrh na obnovu. Výsledky sa zhrnuli do pomerne rozsiahlej, zhruba 200-stranovej dokumentácie, ktorá bola posúdená na Pamiatkovom úrade v Bratislave, následne odovzdaná na Pamiatkový úrad do Trenčína a oni k tomu vlastne vydali rozhodnutie, ktorého sa už musí vlastník držať a je podkladom pre ďalšiu obnovu. Po odbornom výklade nasledovala prehliadka interiéru a exteriéru kostola, kde si prítomní pozreli odkryté murivá a ďalšie časti kostola podliehajúce výskumu.